Takže pred málo chvíľou, pred niekoľkými minútami sa skončilo ranné porovnávanie semifinálové v všetkých kategóriách na New York Pro 2013 a aby som to stručne zhrnul, pretože za chvíľu budem musieť opustiť halu, zamykajú halu, takže aby som začal vlastne s kategóriou, keďže my sme mali ako jedinú slovenskú zástupkyňu v kategórii bikini Nikolu Vajterovú. Nikola bola vyvolaná do tretieho porovnávania, no či bude v TAP 10, to je otázne, uvidíme, možno i budú. Formu nemala zlú, mne sa celkom forma páčila, vyzeralo to celkom OK. Ťažko povedať, či Nikola bude v TAP 10. Podľa môjho názoru, čo by som jej vyčítal, myslím, že gluteáty, jak sa povie na slovensku, zadok. Myslím, že keby bol trošičku tvrdší a menší ten zadok. Ja si myslím, že mala v porovnaní s ostatnými pretekárkami, pretože každá súťaž je iná v týchto bikini. Napríklad videl si prvý call-out, prvé tri baby boli maličké a tenké, takže podľa môjho názoru Nikola bola trošičku veľká pri nich. Čiže Nikola keby trošičku, to je môj osobný názor, keby stratila trošičku z toho zadku, že by ho trošku pritvrdila, ja si myslím, že by ju to posunulo nejaké umiestnenie navyše. Stehná, ako som vravel, Nikola, pozri sa, každá súťaž je iná. Prídeš do New Yorku na súťaž, rozhodcovia hľadajú niečo iné. Prídeš na súťaž do Chicaga alebo na Olympiu, proste na každej súťaži rozhodcovia hľadajú niečo iné. Táto bikina súťaž, to je niečo nové, tá kategória a každú chvíľu rozhodcovia umiestňujú inak tie baby. Ja si osobne myslím, Nikola prišla príliš veľká na túto súťaž. Mohla trošičku, keby, neviem, no ja si osobne myslím, že bola trošičku veľká medzi nich. Oni boli všetko také drobné tie baby na tých prvých miestach. Takže to by som len tak zrekapituloval. Ja sa tým bikinám moc nerozumiem, takisto ako sa nerozumiem ani moc tým chlapcom v tých kraťasoch. Takže čo by som teda podotkol, je Open kulturistika, kde bol teda Čech, Hájek, Dalibor Hájek. No bohužiaľ, Dalibor je obrovský kulturista, je veľký, ale bol dobre pripravený. Dalibor nebol super pripravený, alebo podľa môjho názoru bol dobre pripravený. S tým, že Dalibor je obrovský a vysoký. Dalibor je typ kulturistu, ktorý je vysoký a Dalibor potrebuje ďaleko viacej masy, aby proste uspel. No samozrejme, keď to porovnám s Burešom, Dalibor síce pravdepodobne skončí horšie, určite nebude na 7. mieste, ale čo chcem podotknúť je to, že Dalibor mal ďaleko väčšiu konkurenciu, ako mal Tomáš Bureš. Za Tomášovej éry minulý rok tu nebolo to tak natrieskané a tí borci neboli tak pripravení. Pamätám sa, minulý rok, keď sme tu boli, Igor, tí borci neboli takí dotiahnutí, nikto nebol tak super pripravený. Veď príznak toho je len to, že Cedric Mila nebude pravdepodobne ani v top 6, nebude vo finále, to znamená, že už len z toho si môžeme vyvodiť závery. Určite nebude v 6, dobre si ma opravil, čiže z toho si môžeme vyladiť to, že akú mal Dalibor Hájek ťažkú konkurenciu v porovnaní s Tomášom. Čiže zaujímalo by ma, ako by Tomáš obstal v konkurencii dnešnej, či by dosiahol na to 7. miesto. Naozaj ťažká konkurencia, nie ide o konkurenciu, tu ide o to, že všetci pretekári boli veľmi dobre pripravení. Takže keď už som začal Open kategóriu, tak z ňou aj skončím, aby som nepreskakoval do 212. Čiže v Open kategórii môj obľúbenec Viktor Martinez, s ktorým som sa dneska už bavil chvíľočku, ty si tam s ním bol. Viktor stratil veľkosť. To je každému jasné, že Viktor stratil na veľkosti. Nestihol dorobiť ten objem po tom zranení ruky, ale Viktor prišiel veľmi dobre pripravený. Treba mu to priznať Viktorovi. Viktor, ja som sedel vyššie ako ty. A tiež si mal možnosť počuť tú halu, tá hala burácala, keď Viktor nastúpil. Proste Viktor je tu doma a je 0,0001% šance, že Viktor tu dneska v noci nevyhrá. Viktor dneska odchádza s prvým miestom. Na druhom mieste podľa všetkého Egypťan. Na druhom mieste bude Rami, tam nie je pochyb. Rami prišiel obrovský, ale tak ako si ty spomínal, Igor, tak ako som spomínal aj ja, Rami nie je až tak dotiahnutý, ako by mal byť. Ty si sám vravel to, čo som aj ja predpokladal, že Dennis pravdepodobne James s ním porobil nejaké čachry, makery. Rami by mohol byť trošičku tvrdší. Takže to je môj osobný názor, že Rami by, keby bol trošičku tvrdší, tak Viktor by bol v obrovských problémoch. Ale nemyslím si, že Viktor je v problémoch. Viktor to suverénne vyhrá. Prišiel menší Viktor, ale prišiel krásny, ostrý. Uzučký pás krásny, žiadny, že by mal proste roztiahnutý bachor. Viktor prišiel veľmi dobre pripravený. Viktor odchádza s kvalifikáciou na Olympiu. Ja o tom nepochybujem. 3., 4., 5. miesto, tam sa to rozhodí medzi Juanom Morelom, Gianom de la Rosom. No a proste mne sa páči osobne, ja som ti spomínal, úplne naľavo stál ten Antoine Champagne. Ja len doplním, ja Antoana pamätám si ešte ako 80-kilového kulturistu v posilovni, kde ja keď som prišiel pred 11 rokmi bývať do Ameriky, tak na Brooklyne pracoval ako osobný tréner a mal 82 kg. Dneska vidím tu Antoana stať so 110-112 kilami, neuveriteľne, jak nabral.
Tiež doplním, že Antoine poznám osobne, tiež doplním, že Antoine sa dal dokopy s bývalým kajovým trénerom Oscarom Mardonom, takže bolo to obrovské prekvapenie. Ďalším prekvapením bolo tiež maličký Belgičan Davis, ktorý ma zaskočil. Ja som znova myslel, že znova si príde len po 12. 13. miesto, tak ako to bývalo zvykom, lebo Davis má obrovské ego a on stále si myslí, že má na to, aby súťažil v Open, keď každý ho prehoval do 212, ale tentokrát prekvapil brutálne. Naozaj prišiel v prvom vyvolávaní, takže každého zaskočil ten Davis. No, Cedric, som sklamaný zo Cedrika. 212. No a 212, takže to by bola posledná kategória, ktorú by som zhodnotil. 212, ja ti poviem asi takto, Igor. To sú, v Američania tomu hovoria, jablka a pomaranče. Či rozhodca bude preferovať Samiho, alebo Jose Raymonda, nesmie sa ani jeden, ani druhý uraziť. Sami má nádhernú postavu, má nádherné gulaté svaly, je pekne poskladaný, ale Jose priniesol niečo také ako Dorian Yates. Proste Jose prišiel tvrdý, prišiel žulový, prišiel vo výbornej forme. Jose je brutálny proste, pretože je menší, takže je opticky väčší od Samiho. Takže môj osobný názor je, že to je... Sami nemá suverénne víťazstvo. Sami musí o to suverénne víťazstvo bojovať vo finále. Tam to ešte není isté. Myslím si, že v ich prípade bude rozhodujúce finále. Čiže v podstate tretia osoba, ktorú by som chcel doplniť, ma milo prekvapil vlastne ten Aaron Clark. Aaron Clark ma prekvapil z toho titulu, že je nováčik, má 24 rokov, prišiel na prvú súťaž, výbornú formu má, výborná prezentácia, pekná farba. Je vlastne nováčik a čo chcem doplniť teda je aj to, že by vlastne on mohol eventuálne v tej top 3 byť úplne v pohode. A na prv debut je to nádherné. No a posledné, čo chcem doplniť, je len zaujímavosť, to už asi niektorí vedia, ktorí čítajú americké webové stránky, Kevin English odstúpil zo súťaže. Ja som sa len narýchlo dočítal na telefóne, že nie je isté, či toto bolo zo zdravotných problémov. Hovoria sa klebety, že nespravil váhovú kategóriu a do Open sa nechcel trepať. Pretože všetci dobre vieme, že v Open by si neškrtol a Kevin, keby skončil horšie ako mimo top 3, tak by sa asi už, aby si to šiel hodiť tunak do rieky za športovou halou. Takže pochybujem, že Kevin English. Môj osobný názor je, že nespravil váhovú kategóriu. Ďalšie klebety hovoria, že bol v zlej forme, že keď videl rozcvičovanie, proste, že jednoducho alebo bol v zlej forme, alebo zdravotné problémy. Určite to správia zhrnuto tak na záver tie správy, že bol asi v zlých zdravotným stave, že sa proste asi priotravil jedlom. Takže je jedno, čo sa mu stalo, jednoducho Kevina Englisha sme nevideli. Každý očakával, ako bude proste vyzerať Kevin English vedľa Samiho. Bohužiaľ Kevina neuvidíme, takže asi tým by som to skončil. Uvidíme, čo prinesie finále večer.